Svetovej muziky súboru Podpolianec, no a Dominik Václav a Tomáš Ľupták, mladí chlapci. No ak sa páči, ukážte, ako to ide. Ešte ich nepustíme.
Ešte ich nepustím, lebo Roman mi tu to vraví, že Paľo, pust nás už, že nás už tu mýka. No ja nemôžem, ja myslím, že aj povedať, no. Lebo by ma režisérka pokarhala, no. Tak ešte chlapci, zatancujú si s vami kamaráti z Podpoľaca, čo nám nemyslím aj povedať. Janko Matuška, čak, Jano Sekereš, no. A tuto ešte máme Keriho. Roman Malatinec a Jani Šepky, Jožko Beškidiar a Miro Križan. Nože chlapci, tak teraz vy a riadne to tých ľudí rozkúrte. Iba Janko. Veľmi dievča prenocovať. Nemal nikdy hlas. Tak, ale vraví, dosť bolo. No, keď
tak, vážení diváci moji, tak to býva, keď je zábava najlepšia, tak vtedy sa treba veru aj domov pobrať. No, tak to býva. No a, ale my by sme chceli prísť takto k vám aj na budúci rok s takýmto programom, viete, no. Len, čak, dobre, no. Ale... Vidíte, hodinka nám ušla ako nič, ako keby byšom plesol dolu vodou, no. Tak my by sme chceli na budúci rok viacej času troška uchmatnúť slávnosti, a viete? No tak myslíte, viacerí prísť do Slatiny na toho Rinalda Ola Hacenu a viacerí na tie rozkazovačke, no, kedy tu sedíte muzikanti po hľadisku aj tanečníci, nie doma pri ženách sedieť, prísť treba, no. Takže na budúci rok, aby ste boli viacerí a tu vás potom budeme v lepšej moci my, no. Ale teraz už dosť, skončili sme na túto chvíľu. Ďakujeme vám pekne za pozornosť a tešíme sa na rok. Dovidenia! No, vybavujte! Ja. Yeah, yeah.